som na druhý deň už išiel trénovať, takže ja som očakával, že vyhrám minimálne jeden turnaj na Pro Golf Toure a bol by som dosť nespokojný so sebou, keby som nevyhral minimálne jeden. A tá Toure je tak stavaná, že ak nevyhrám minimálne jeden turnaj, tak nemám šancu skončiť top 5. Takže to minimum som dosiahol, ale teraz potrebujeme nadpriemer dosiahnuť. Akože žiadny prístup sa nezmenil, ale konkrétne som zhodol, ako ten turnaj vyhral cca presne rok potom, ako som premenil štatus amatéra na pro, a určite mi to dodalo sebavedomie do budúcnosti a určite si verím v mojom golfe viacej ako predtým. Takže na Pro Golf Toure v Order of Merit, to je ten koncoročný ranking, musím skončiť top 5. Top 5 v tom rankingu dostane plnú Challenge Tour kartu a potom, tak, keď niekto skončí 6, tak ceremoniálna cena je, že nemusí hrať prvú stage Q School, ale dá sa povedať, že to ma nezaujíma, mňa zaujíma číslo 1 až 5 v tom rankingu koncoročnom. Dá sa povedať, že ja trénujem každý deň, niekedy si dám, že deň off po turnaji, ale ja tu nemám nič iné robiť, ja ráno chodím do fitka, potom idem trénovať a potom 3 až 5 krát do týždňa mám fyzio večer, takže tréningový cyklus sa nejako nemení, pred turnajmi, počas turnajov stále trénujem a trénujem toľko, si myslím, že musím mať otrénované, aby som vedel hrať dobre golf. Vôbec sa neliší. Skorej iba také tie detaily, napríklad, že vzdialenosti s väčšami, to si prejdem pred turnajom, aby som si bol istý v tých vzdialenostiach s väčšami a to je tak všetko. Je až taký chill, dá sa povedať, tréning každý deň. No, na turnaj som cestuje iba oco a väčšinou chodíme letadlom, ale minulý rok som chodil všade autom kvôli tomu, že bol problém s lietaním, že sa strácali palice a keď niekto ide na turnaj a sa stratia palice, tak to už je veľký problém. Tak väčšinou letadlom, ale aj autom, ak sa dá. No, ku golfu ma priviedol otec a akože on ma do toho nikdy nejako nenútil, ale ja som s ním chcel ísť, lebo on vždy chodil po práci na driving range, tak som tam s ním začal chodiť a postupne som sa do toho viac a viac dal a začal som hrať golf naplno. Každého hráča vzor bol Tiger Woods, lebo on všetko vyhrával, ale teraz konkrétne nemám vzor, ale časti hier iných hráčov. Takže ja sa snažím modelovať hru jednotlivých hráčov, či to je driving Roryho, čipovanie Colina Morikavu, železa Viktora Hovlanda a snažím to dať do mojej hry. Začínajúcemu golfistovi by som povedal, že treba si to spraviť zábavu ako prvé, zistiť, že či sa im fakt ten golf páči a ak sa im ten golf páči, tak potom postupne si zariadiť nejakých trénerov a viacej sa začal špecializovať do tej techniky a do iných vecí v tom golfe, aby sa išli pomaličky hore rok za rokom. Necítim sa byť vzorom, ale viem, že ma tak ľudia berú, tak sa snažím aj tak tváriť a aj chovať. Tak akože na tej univerzite to určite nebolo ľahké. My sme stále cestovali na turnaje, tréner mal aj vysoké ambície, čo sa týka známok, takže sme nemohli odflaknúť tú školu, aj keď sme niekedy chceli. Takže určite to bol learning curve, že každý rok som sa proste zlepšil v tej organizácii života, že kedy sa musím učiť, kedy môžem mať chill, kedy mám ísť trénovať a tak, a postupne som si našiel taký systém, ktorý mi fungoval. Poznám PGA Tour, akože hrával som veľa s nimi v Amerike, Junior Golf, Ryan Gerard, Akshay Bhatia, Emiliano Grillo, jeho poznám asi najdlhšie, mali sme toho istého trenéra 5-6 rokov, takže určite tam sú tí hráči, ktorí tam, sa tam už dostali na ten vrchol a ja chcem ísť za nimi. Nebol som spokojný určite minulý rok, lebo mám naviac a spravil som veľa školáckych chýb, ale ak sa od nich poučím, tak bude všetko v pohode. A zatiaľ som sa poučil od tých chýb,
a dúfam, že sa budem iba zlepšovať v budúcnosti.